Ahojte, tu je opäť Lucia, vítam vás pri mojom druhom videu. Ako som už spomínala v tom prvom videu, mám predobjednávku kartičiek Formuly 1 na rok 2025 Hobbybox, ale keďže som to už nevydržala, tak sme si zbehli do Bratislavy do Card Empire a kúpili sme si po dve kartičky. Máme tu rok 2021, kartičky by mali byť z Hobby Lightboxov a Hobbyboxov. 2022 4 kartičky, každé z iných boxov. Tak uvidíme, čo v nich bude. Tak ideme to postupne otvárať. Tiež neviem, čo by tam malo konkrétne byť, ale viem, že napríklad v týchto hobby kartičkách by sme mohli nájsť paralely, relikviu a limitky. Samozrejme, tie relikvie by mala byť 1 na 2 boxy. A v tých boxoch je tých kartičiek hodne, takže dve kartičky sme vybrali, uvidíme. Tu by sme mohli nájsť na boxy, je to teda 4 Raywave paralelky na celý box, v ktorom ja mám taký pocit 16 balíčkov, takže tu sme si vybrali 2 balíky. Výhodou tohto obchodu Card Empire je, že ten balík Hobbybox vám tam otvoria a môžete si kúpiť po jednom balíčku. Ešte pre zaujímavosť, tieto 2022 tam majú po 6 eur balíček, tieto Hobby Booster Light po 6,50 a z 21. roku tieto balíčky za 15,50. Ak dobre, áno, 15,50, keby ste chceli si kúpiť. Dobre, tak ideme na otváranie. Tak začneme balíčkom týmto. Je to balíček, kde sa nachádza 8 kariet, tak uvidíme, čo sme si vybrali. Či to bude niečo zaujímavé, či budeme mať šťastie. No, trošku horšie sa to otvára, tento balíček. Skúsime to takto. Ťažko to ide. OK, sa nám to podarilo. Takže otvoríme si to takto. Čo tu máme? Estebana Ocona. Esteban Ocon. Ako to vyzerá z druhej strany? Nikdy som tieto kartičky nedržala ešte v ruke. Pekné. Tu mám pomocníka, ktorý mi to bude dávať do sleevesov, aby som to viac neopackala. V prvom videu som vám spomínala, že sme teda otvárali 3 value boxy. A mali sme nasadené rukavice, ale povedala som si však, nebudem to môcť packať. No, máme tu Roy Nissany, Monopost, Formula 2. Celkom pekné karty. Alexander Albon. Pekná kartička. Toto je pekný Monopost. Daniel Ricciardo, šachovnicová vlajka okolo. Pekné karty. Pekné karty, ideme ďalej. F1, Petronas. Čo tu máme? Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda, Alfa Tauri. Pekná kartička. A čo tu máme? Fernando Alonso. Portrétovka. Tá je veľmi pekná a mám taký pocit, že tam je posledná kartička. Esteban Ocon. Esteban Ocon. Alpine. Pekná. Najviac sa mi ale páči táto šachovnicová. To musíme pozrieť teda. Čo to je za kartičku? Ale asi to bude taká obyčajná. Uvidíme. Musíme to pozrieť. Pekne, super. Takže ideme na druhý balíček. Takže no, žiadna relikvia, žiadna paralela, ani limitka. Uvidíme, čo bude v druhom balíčku.
No, nechcel som ho poškodiť ten balíček. Ale tak viac ide asi o tie karty, nepoškodiť ich. No, máme tu Monopost, Ralf Boschung, Formula 2. Valtteri Bottas. Max Verstappen, Grand Prix 2021. To je krásna kartička, že? A opäť tu máme šachovnicovú. Fernando Alonso. Blue Sky. Sergio Perez. Tak toto je asi taká zaujímavejšia karta. Blue Skies. Cleaner. Enzo Fittipaldi. Wow. To je pekná karta. No a máme tu poslednú. A opäť to bude nejaký monopost. A nie je posledná, predposledná. Monopost. Award winner Lewis Hamilton. Ale môže byť, nie? No. Nemáme moc láske Lewisa Hamiltona, ale tak, vie jazdiť. Dobre, a posledná karta Nicolas Latifi. Takže nenašli sme tu žiadnu limitku, ani nejakú paralelu, ani relikviu. Tak ale relikvia by mala byť na jeden z dvoch hobbyboxov, mám taký pocit, takže to bola veľmi malá šanca. Dobre, tak ideme na ďalšie dve z 2022 z Hobby Booster Light. Tu sú už len 4 karty na tento balíček. Môžeme tam nájsť Ray-Wave paralely, ktoré teda Ray-Wavky by nemali byť v iných boxoch ako v tomto boxe, tak uvidíme, či sa nám aspoň to podarí. A tieto balíky sú oveľa pevnejšie ako balíky z roku 2024. Tie sa krásne takto otvárali, ale tieto musíme takto. Toto je krásna chromová Max Verstappen. Tá je pekná. Tá je vážne pekná. Ďalšia. To sú takéto chromové. Klement Novalak. Formula 2. Aha. Nie sú tam dve, prosím ťa, môžeš mi pozrieť? Nie sú to dve, iba jedna je? Jedna. Dobre. Lewis Hamilton. Brazília. Víťaz Brazília 21. A tu máme len 4 kartičky. To je pekná karta. Future Stars. Aimu Iwasa. Pozri. To je krásna. Škoda, že teda tam nie je nejaký iný jazdec, že? No, pekné karty. Táto sa mi veľmi páči. Otvoríme druhý box. Balíček. Takže by som iba boxy otvárala. Tuto asi niečo bude. Zo zadnej strany, pozrite sa, už sa tu ligoce. Uvidíme, čo to bude. Takže máme tu znova opäť Nicolas Latifi v tomto chromovom prevedení. Už sme tu mali toho Latifiho, však monopost v tom prvom balíčku. Môže byť. Carlos Sainz, výborne, to je pekná karta. Super. Máme tu takto.
Alexander Albon, Speed Diamond. Tie sú iné ako v 2024. Ale tiež sú pekné. Ďalej. Čo tu máme? Aha, to sa nám tu všetky takto ligotali, takže to asi nebude niečo extra, ale toto je pekná kartička a mňa zaujala zadná strana tejto karty. Takto si musíme načítať. Veľmi pekná karta. Wow. Taká refraktorová. Pekná, pekná. V poriadku. Ideme na posledné 2 balíky z 2021, ktoré majú taktiež po 4 karty. Budeme snažiť nejak. Tak, dobre, ani tieto nejdú. No tak. Sú také pevné tie balíčky. Hlavne nech sa nepoškodia karty. No, Valtteri Bottas. To už tu máme druhýkrát. Nejaké šťastie na ňo. Tak toto je pekná karta. Juri Vips. To je pekná karta. Esteban Ocon. Portrétovka. Redliners. Yuki Tsunoda. Aký mladý. Nechcem povedať, že už je starý, ale tu je úplne mladučky. 21. rok. Redliners. Pekná karta. Super. A posledný balíček. My si to musíme naštudovať, musíme si to hodiť do Google. Strašne sú pevné tie balíčky. To sa mi ako podarilo. Ja to tuto posuniem, lebo sa mi to zle strašne rozbaluje, neviem, aké to je moc pevné. Hlavne opatrne. Ďakujem. No, sú tu 4. Takže je tu George Russell. Mick Schumacher. Haas. Pekná karta. Čo toto máme? Maxa Verstappena. Rúšku. Maďarsko. Driver of the day. Wow. Pekná. A toto je čo za kartu? Kimi Räikkönen. Wow. Kimi Räikkönen. To je pekná kartička. Ja si myslím, že pekné. Škoda, že tu nemáme žiadne limitky, ale pekné kartičky. No okej. Takže všetky kartičky máme už v obaloch. Kde sú ostatné? Boli celkom zaujímavé, ale naozaj tieto boli asi. To bola najkrajšia, jedna z najkrajších, čo sme tu mali. A potom tie šachovníkcové, ale tie si všetko napozeráme. Dobre. Takže z tohto videa všetko a budeme čakať
na hobbyboxy. Takže ak niekto nechcete alebo nemáte toľko peňazí kúpiť si hobbyboxy alebo veľké boxy, tak určite môžete navštíviť Card Empire v Bratislave, kde vám rozbalia box a môžete si kúpiť balíčky. To je odo mňa všetko. Ahojte!